sú takí ako my, len trochu viac na očiach. Aj preto si o nich občas myslíme, že sú iní. Volám sa Viktória Lancošová a na mojich hostí v relácii Nedelný host sa snažím pozerať očami jedného z nás. A verím, že naše debaty vás rozosmejú, rozšíria vaše obzory a ukážu ich ľudskosť. Ak máte chuť, vypočujte si reláciu Nedelný host aj ako podcast vo vašich podcastových aplikáciách a na podmas.sk. A nezabudnite nám dať follow na YouTube Rádia Melody, kde si nás môžete pozrieť aj vo videu. V minulej časti ste počuli, ale nie to nemusíme takto, ale áno, v minulej časti sme sa bavili o hraní sa s deťmi a tak by sme radi nadviazali, pretože sme vás vyzvali, aby ste nám napísali, ako sa vyhráte so svojimi deťmi a nejaké komentáre nám prišli, tak by sme si ich radi s vami nazdielali. No super, tak ďakujeme. Ha, To som zvedavý aj ja. <laughs> no okrem toho sme sa pokúšali za ničkou hrať človeče a to Upgradeli tiež... upgradili sme aj naše hry. Áno, no to Je tiež to stojí za zmienku, tak poďme na to. Uh, ja neviem, že začneme čím aničkým uh, zvládaním prehier, alebo... Alebo nezvládaním prehier. Sme si tak povedali, že poďme si zahrať Človeče nie zlob hnevaj sa. Sa. Ne, sa. My to no, máme doma Je najskôr Pexeso? Pexeso Dobre, tak prvý. začneme peksesom. Pexesom. Ja aj áno, vlastne Pexeso to celé Ale to, to, bolo strašne rýchle. Stra Ty si to dlhšie rozkladala, jak uh, trvala samotná hra. Áno, lebo som sa snažila nájsť, že či sú vlastne všetko páry, čo boli nepáry, som vyradila a potom som to rozložila na stole a áno, trvalo mi to pomerne dlho. Začali sme otáčať. Anka išla prvá, ja druhá, ty si šiel. Tretí a už tam bol pár, že ktorý som si zapamätal, takže som ho otočil. A skončilo to tak, že vlastne sa hralo ja neviem, či 23 sekúnd. Anička treskla po stole, strašne začala po mne hučať, že ona chcela otočiť. To bol môj pár! V kartičke, alebo neviem, ak to povedala. A odišla od stola a Ježiš Mária, ale však chudatko moje malinké. Ja ju strašne ľúbim, ale toto musím na ňu povedať, že ona, ona sa vždycky hneva tak, že zdvihne ramená, ruky dá k sebe a hlavu dá dole. Čiže bradu má na, na hrudi. No nepozerá tak, dopredu. Tak, no. tak, jak keď boxer nastupuje na zápas. Mm -hmm. Bradu máš dole. A nepozerá dopredu. A ona, jak na, na mňa nahúčala, tak spravila tento svoj nasratý postoj a odišla. Ale odišla, išla do izby, ale tým, že nevidí, tak narazila do steny. A ja som sa v tom strašne začal... Ale, ale akože ja som si v milisekunde uvedomil, že... že toto teda nemôžem sa smiať, ale vybehlo mi také, vie, že, že proste sa začneš smiať, ale hneď som skončil a ona sa otočila. Ty čo sa smeješ? A ja som sa už tedy nesmial a ja hovorím, že ty si to pamätáš, ja, že ja som sa nesmial. To mamina. A ona začala na mňa, no videla ma. Že to... ty čomu sa smeješ? A ona... a ona extrémne hučala, extrémne a potom odišla a zavrla sa do izby a my sme dohrali, no. A treba povedať, že naozaj to bolo smiešne, lebo ona zatočila do izbičky, ale ešte tam neboli dvere, čiže ja. ona zatočila a narazila do steny a fakt to bolo hrozne smiešne. Da ešte tam býva krátko, no. Ešte to nemá úplne vymerané. Bola nahnevaná veľmi, lebo áno, videla, že aj videla ona, že je to pár, akurát, že ten pár je zobral Janko, čiže toto úplne nevedela zvládnuť. Tak dobre, ale ako, tak, také sú pravidla, však to zase nemôžeme jej nehávať páry, jak, jak, ty pri tom človeče predbehnem, že ju nevyhodíš na schvál, lebo že nie. Ja radšej sa zdržiavam kole, ja toto nebudem zažívať. Ja sa, ja sa k tomu, áno, však k tomu sa dostaneme, ale nebolo to preto, že by som ne, nechcela Anku vystavovať tejto situácii. Bolo to preto, lebo som tú hru chcela čo najskôr dohrať. Ešte sa ale vrátim k pexesu. My sme to nakoniec tak nejako halabala dohrali. Anka Áno, má problém sa s tým vysporiadať a samozrejme budeme s ňou pracovať a budeme jej vysvetľovať, že áno, aj prehra patrí k životu a musí sa s tým naučiť žiť. Takže jasné, že nebudeme robiť, že by sme jej neotáčali jej páry a takto určite hmm. nebudeme takto hrať. Budeme to hrať tak, ako treba. A to, to, aj keby si sa, sa so mnou snažila hociak dohodnúť, A s tebou aby sme sa takto... to vôbec nedá lebo ináč problém v hrách, čo som si všimla ja zatiaľ za to pexeso a človeče je, že Anička je extrémne súťaživý typ v tom, že ona proste potrebuje vyhrávať a Janko je extrémne súťaživý typ a potrebuje vyhrávať ale Ja to... nepotrebujem vyhrávať, ja len vyhrávam To, <laughs> to, je... <laughs> to ste proste nevideli <laughs> To <je> všetko <laughs> to... My napríklad aj to pexeso, keď sme hrali tak sme si potom počítali páry, koľko máme a hrali sme ešte aj s Jankovým mocom a ja som si spočítala pár, ja mala som 11. Ja som mal 9. Áno, lenže Janko mi podal svoju kôpku a on že, ja mám 12. A že fakt, tak som to začala prepočítavať, lebo som mu samozrejme neverila, keďže už ho poznám. Prepočítala som a 12 je, že... Jak to... Chcem... 12, aha, tak asi si ozaj vyhral. A potom sa tak začal uchechtávať a hovorí, že... No a ocové páry sú kde? Čiže Janko zobral zo stola aj ocové páry hej? a ja som to potom spočítala, ako keby že jeho. Ja, no. no ste si to nevšimli, ale oficiálne ste uznali, že som vyhral a potom som sa priznal. No. Takže to bolo, to bolo akože taký vtipný moment. No. To som nepodvádzal. Jasne, ty sa si priznáš... nás chcel iba pobaviť. No, keď no. sa priznáš, sa nepodvádzaš. Ne? A teraz poďme k tomu človeče. My máme doma takú verziu, takú detskú, že na kocke máme nie čísla, ale máme tam obrázky. Mhm. Slniečko, hríbík, kvetinka, kvetinka dážnik. dážnik, neviem, také, hej. A myslím, že to je krtek, alebo niečo je tam zobrazané. Hmm, asi, hejno. V strede tej hracej plochy. Hejno. Ale ináč, to funguje ako normálne človeče, čiže máte štyri... Hej. Mm. potrebujete hodiť. 4, hej, čo? 4, no tie... 4 hráči vedia hrať a každý Áno. má 4 figurky, Áno, hej, tak. Okay. A... Máte 4, moderátorka. Už mám po Poznamte pracovnej sa. dobe, takže už to vynechávam niektoré slova. Musíš hodiť kvetinku, aby si sa mohol postaviť na štart. Hej, na akože kvetinka je adekvátna voči šestke. Áno, a, a potom vlastne hádžeš ďalej a posúvaš sa a zároveň platí aj, že môžeš vyhadzovať tých hráčov, keď máš ten istý symbol, mm. na ktorom už niekto stojí. Keď máš jednu figurku v hre a hodíš ten symbol, tak proste musíš ho vyhodiť, <laughs> že môžeš. Že, Tatiana? No, a ja som si uvedomila, že len kým sme hodili ten kvietok, tak prešlo ale 7 minút. Alebo no to... sme po jednom hádzali a sme zabudli, že šesky na začiatku sa hádžu trikrát. Začali sme hrať, už, už jak sme začali hrať, už prvýkrát, čo sme položili e, figurku na hraciu plochu, ja už som mala pocit, že už ma to nebaví. A to sme boli na začiatku. A teraz si hovorím, že fú, to už keď mňa nebaví, čo tá moja dcéra, ktorá viem, že má tú trpezlivosť niekde tak ako ja, možno niekde trošku horšie. A už bola taká, no, taká roztekaná nejaká. Ja som nemal pocit, že ťa to nebavilo. Hej? No. Mm. Tak sme teda hádzali, posúvali sme sa teraz niekto niekomu vyhodil figurku. Ja, že... Dobre, dobré. to znamená, že musíme ísť od začiatku. A ja som si uvedomovala, že ty kokos my tú hru budeme hrať do zajtra. A teraz mne bolo, že už som chcela skončiť. A ešte keď som videla tú Aničku, ktorá bola proste nervózna, aj z toho, keď ju vyhodili... Aj už, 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 ju to proste nebavilo, už robila všetko iné okolo toho, ale Janko, že Musíme to dohrať do konca, lebo musíme dokončiť vec, ktorú sme začali. Ale áno. Že, áno, ja ti toto kritujem. Nie, ja, ja to len vysvetlím, hej, pretože on... E, ne, nejde o to, že som mal dvoch panačikov v domčeku a dvoch v hre. Hej samozrejme, vyhrával. To, že to najde o to, že som bol chvíľku od konca. <laughs> Nie, o to nejde. ale myslím, že v tomto momente, kedy už Anička prvýkrát povedala a sa postavila od stola, že už ide preč, tak tá hra bola ešte nerozhodne, čiže na toto ani nemôžeš tento, tento argument proste neprejde. Ona chcela ísť hneď pozerať telku. Akurát, že telku bude v zime pozerať ešte veľmi dlho a veľmi veľa. A ja nenávidím, neznášam proste, keď uh, není um, keď ľudia nemajú zmysel preto dokončiť veci. Ja to proste nemám rád, lebo pro, vieš, aký ja mám aj názor na sociálne siete a tieto veci. ja sme sa o tom bavili, že ľuďom už teraz je strašne ťažké, strašne ťažké dopozerať 15 sekundové video. Že proste musí, má, má tendenciu scrollnúť to ďalej. Posunúť, hej? Že proste ne, ne, nevydrží ani tých 15 sekúnd posratých pozerať to svoje video. A toto toto určite nechcem, aby, aby sme začali v tých deskách budovať, pretože keď niečo začnem, tak to dokončím. Hlavne keď niečo začnem a je to akože, myslím, že to má zmysel. Jak napríklad hra. Tak som jej povedal, že, že nebudeš pozerať telku, najprv dokončíme hru. A že ona už nechce. Dobre, tak nebudeme pozerateľku. telku. Dnes už nebudeme pozerateľku potom si to rozmyslela veľmi rýchlo, tak sme išli hrať a potom, potom sme sa už blížili ku koncu a už ju to extrémne nebavilo. Už všetko možné pozerala, už zhádzovala na schval figurky a tak. A jediné, čo ju už chvíľku pred koncom príjmelo dávať pozor, bol fakt, že som jej povedal, že pozri, ja už mám troch v domčeku a tretieho mám v tri štvrtke kolečka. Už len chvíľku, a nepovedal som, že skončí hra, ale už len chvíľku a vyhrám. A vtedy ona si pamätá, že úplne tak dala hlavu hore, spozornila, že čo? Ty nevyhráš. Ja chcem vyhrať. Hovorím, láska, ale veď ty si sa nesnažila. Ty si sa celú dobu nesnažila, si sa nesústredila, fúr si niekam odbiehala a nechcela si vyhrať. Ja som chcel vyhrať, ja som sa snažil, ja som sa sústredil a preto vyhrám. <laughs> som jej naložil úplne a vtedy začala dávať pozor, ale už bolo neskoro. Áno, Janko to teda nakoniec vyhral, ako ste správne pochopili. Mala som možnosť ho vyhodiť, ale neurobila som to a neurobila som to preto, lebo som tú hru chcela dohrať aj ja a vedela som, že keď sa dostane do toho domčeka, skončíme. No spravili <laughs> takže, sme alianciu. <laughs> takže som hrala s ním. Zároveň som nevyhodila ani Aničku, lebo opäť by sa nám tá hra iba zbytočne nadlžovala. Takže nebolo to preto, že by som ju nechcela vystavovať situácii, Aha. s ktorou by si nevedela dať rady, lebo však nakoniec sme ju aj tak do tej situácie dostali, lebo si vyhral. A Anička áno, plakala a bola z toho veľmi smutná. Tak sme jej potom vysvetlovali, že takto v živote chodí, že nie vždy vyhráme. Niekedy musíme aj prehrať. No. A Co si jehovoril? teda išiel s tým, áno, že sa nesnažila, tak ja som jej hovoril aj teraz, ako ona chodí aj na tie naše zápasy, že teraz dva týždne po sebe, dva víkendy sme prehrali a dokonca posledný víkend som dostal svoju najvyššiu poražku, akú som kedy v živote v by dostal za 10 rokov, za 12. No ale povedal som jej, že tie dva zápasy sme prehrali, teraz sa budeme sústrediť na tréning a ďalší zápas vyhráme. Nie som úplne si <laughs> istý, či, či ona ma chápe, ale určite to tam niekde v hlave je, určite to tam má. Určite Určite to má nejaký zmysel. Ja som ešte chcela rozobrať to, že si nie som úplne istá, či ona v tom veku 4,5, no nie celých, 4 a pár mesiacov, má uh, tú schopnosť vydržať tak dlho, vieš venovať sa jednej činnosti. Že či je to akože v, vôbec v tom nastavení mozgovom, poprepájanom, neviem čo neurónovom, že či to tam už je, vieš to, to že vydržať do konca. Že či od nej vlastne nechceme len vec, ktorá do ktorej ona musí dospieť časom. Čo ja viem, to by bolo možno dobré, ale, na, ale to je jedno, lebo viacerí psychológovia majú viacej na to pohľadov, lebo napríklad telku vydrží pozerať 3 hodiny. To je pravda, no. Tam, tam strohnení, no. Sa dokáže pošťať, lebo si nevšimne, zabudne, <laughs> že musí ísť na vecko. Ale e, čítal som aj jedno vyjadrenie jedného psychologa, ale nebol on Slovak. Tie decka, keď pozerajú tieto aj nové rozprávky, jednodobé, tak majú strašne, strašne veľa, aj nové filmy to majú, že majú strašne veľa preklikov, že prestrihov. Uh -huh. Majú extrémne, extrémne množstvo, že každých pár sekúnd je nejaký prestrih. Že také, také, um, jak sa toho mu hovorí, že... Rýchle scény? Áno, akože ale, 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 ale vola, kedy v tých starých filmoch O, o, okoli 80. rokov, čo boli naše výborné filmy, v je na čelu, mm -hmm. to, bol, to boli perfektné filmy, tak to boli také e, scény dlhé. Mm -hmm. že, že, že boli tam proste dlhé scény, že niektoré aj nadmerné. Na jeden záber. Na jed, jedno záberovky, ďakujem mm -hmm. pekne, toto mm -hmm. bolo ono. A teraz to má proste, že, že niektoré filmy vedia za minútu, normálne, že, že, alebo rozprávky, že 30 strihov. A to on tam hovoril, že to im presne vyvoláva uh, v hlave alebo v mozku také, že fur treba niečo robiť. Fur, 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 je nejaká zmena. Vieš, že fúr nejaké skraty. Stále je nejaká zmena a keď ona má potom... A to dostáva, pri tej rozprávke to dostáva, lebo stále tam je nejaká zmena a ten mozog je spokojný. A keď má teraz sledovať hru, človeče, nehnevaj sa. A majú sledovať hodinu a sústrediť sa na to, že hodí a potiahne tam, kde hodila, tak tam nemá tie zmeny, nemá tam tie skraty. A to je potom problém. To nehovorím ja, Rád by som citoval, nepamätám si meno. Nevadí, nevadí. Dobre, no však ako máme pred sebou dlhú zimu a pýtala som sa, že čo sa vlastne robí s deťmi takto, keď je zima vonku a nedá sa úplne byť vonku, tak... Na to som ti chcel tiež reagovať, no. Lebo cestou domov, v aute, si sa ma pýtal, čo budeme robiť. A som ti vymenoval možnosti a potom si povedala takú jednu vec, že, že dobre, skúsme niečo, čo bude zadarmo. A to je problém. Uh -huh. a to je, to je pre nás problém pretože my môžeme ísť môžeme ich zobrať do akvaču mm, alebo do detského kútika ale no, to všetko to je stojí 50 dole. No. a každý deň to Z nemôžeš detského robiť detského kútika je hneď vedľa M-ko a hranolky <laughs> a nogetky čiže to je tiež a jednak to nemôžeš robiť, lebo však je to strašne veľa peňazí a jednak teda to asi není úplne dobré a jednak je dobré si s nimi sadnúť doma ľudia a jak rodina si zahrať to. Tak to sme teda zvolili, Skúsili. ale, ale teda máme to ešte v, vo veľmi ranom štádiu. Toto. A hlavne som bohopil teraz, keď si hovoril, že ťa to nebaví, že aj ja z tvojho pohľadu. Ja by som zvolila možno na začiatok hru, ktorá trvá kratšie. Že sme... Čak u Aničky to pekse trvalo veľmi krátko. Áno, ale že by sme Dohrali to Pexeso, ale ako možno s menším počtom. Vieš, a postupne budeme pridávať Ale to je úplne jedno, ani počty. koľko tam je počtov. Keď tam budú dva páry a ja otočím prvý, tak je konec hry. Ale <súdňa> ona to zvládne časom. Však to ja viem. Len ju tam musíme vystavovať. No, to je celé. Čo Kristina? Jak hrala Kristina? Ja, a tak to asi. Kristina si dala na pršteky tie figurky. Zjedla ich a išla preč. Jedla ich, hádzala a potom odišla preč takže toľko Kristina. Ona ale vôbec podľa mňa nemá šancu pochopiť ne. toto a Pixel sa so tiež ešte nie. Aj šance. Tomu jasný. nerozumie vôbec. A čo sú také nejaké hry, také aj pre ňu? Stávanie, lega. No, kocky ona si celkom ide. Mm, postavíš väžu a zhodíš ju. A možno nejaké pekse sú so také ľahšie, by asi zvládla. Aj keď nie si Neviem, či Vieš, čo som s ňou hrala? Uh, pucle, je celkom idú. ak keby sme s ňou hrali také, že, že kúpime nejaké sušenky alebo sladkosti, alebo medvedíkov. Aha. A to je úplne jedno, že ja neviem, dáš tam 10 druhov sladkostí, takých maličkých, a zakrieš ich niečím rovnakým. A keď teraz nájdeš, keď otočíš a nájdeš dvoch rovnakých medvedíkov, červených, tak ich môžeš zjesť. Tomu by pochopila, podľa mňa. Ale keď nájdeš medvedíka a nájdeš minimilu, mm tak si nemôžeš takže, zobrať. Tak ne. Môžeme to skúsiť, dáme vám vedieť, ako to dopadlo. Toto to, to ma teraz napadlo a myslím, že to bude aj moja obľúbená hra. Či nám Kiki na ne všetko vlastne. <laughs> Pred začiatkom hry. Bez ohľadu na to, <laughs> či <laughs> Budeme to Budeme otáčať krytky a tam nič. <laughs> no, písala mi moja kamarátka Anička, jej cera Ela má také, že má imaginárne zvieratá, vidí ich, alebo ju naháňajú, alebo takže že máma, má pozor, tiger, alebo teda donesie jedlo v prázdnych rukách Hmm. Aničke, akože, hej. No a že pár dní dozadu prišla za ňou, naťahuje ku nej ruku, že mami, páči, zober si. A anička ju nepočúvala pred tým, čo tam bolo. A ona, že tak jej, zjedla. ďakujem, ham. A zjedla. Mňam, to je výborné. A teraz mala sa s revom rozbehla za otcom, že oco, mama mi zjedla koníka. No, stane sa. Musíme počúvať tie deti, že čo, akú hru majú aktuálne rozohratú. Ja sa vždy pýtam, čo to je. Ja je, že to, aby si vyhol sa tomuto. Ale vieš prečo? Lebo ja mám trošku problém s týmto, tak hrať to, ten, ten detský svet. Mm -hmm. Víš, že u u, u mňa je to strašne vidieť, že to hrám ten detský svet a niekedy na to ani moc nemám. Tak sa vždy zky... A čo to je? A to mi dá potom, vieš, že... Že nejaké, že ďalši, ďalší náboj že alebo, alebo, alebo nejakú myšlienku, keď mi ona odpovie, tak ma to tak nejak napadne, že čo ďalej sa môžem opýtať. Ale no, chudotko Anička. My sme tak nejak hovorili, že nás to úplne nebaví sa hrať a na to nám reagovala Janka na Instagrame, že to vôbec nevadí, že český terapeut Jiří Halda hovorí, že je divné, keď rodičov baví hrať sa s deťmi. Takže však... určite bude aj na to nejaký pohľad. To e, že... ja ti hovorím, ty nájdeš vo svete taký pohľad, jak potrebuješ. Len <laughs> proste musíš hľadať. Uh, mimoň, hrať záleží ako kedy, ale ako ste povedali, záleží aj v akom ste vy ako rodič rozpoložení. Náš trojročak je ako vaša Anka, lieta všade. Čiže ihrisko je pre mňa s ním najlepšie riešenie a malá 15-mesačná. <laughs> áno, to plánot poplotné tak tá sa zahraje s prázdnou flašou sama aj hodinu. My tiež máme doma takto. Že celkovo, ako som počúvala podcast, tak som si uvedomila, že máme podobné deti. No a tu máme. Ahojte, Tanička Janko. To je Anička, tu píše, ale iná. Mhm. poslucháčka naša. U nás je to presne narovnako. Keď fičala labková patrola, tak sme všetci museli hrať lapky. Teraz u nás fičí spirit. To je to ten čo? koník. To je jaký koník? To je jedna z tých... Nie je to akože jednorožec. Ináč mimochodom Anka medzičasom začala pozerať jednorožcovú akadémiu. Akože... Ide ah, si na... Ale stále je to teda ten taký polokonský svet. Ja, ja som nadával na onča. Mm, vidíš, zlatý a onča. Ja, a zlatý onča. <laughs> no takže teraz presne u nás fičí šp uh, špirit. <laughs> Hlavne vieš, čo som mal problém? To Anička zase mi vynadala. Lebo ja som len počul, že z tej jednoročcovej akadémie niečo, že daj, nech to sobore bouška. A ja som sa tak otočil hneď, že tam je aj tá mačička? Vieš, ako že si šplhnem. Že si pamätám z jedného... Rozprávka domkú kúziel, tam no, je bouška, tá, mačka. No, tak toto bol koník, takže... Mm. To, bol to nie mačka! To bol prúser. Hej, hej, no. uh, dobre, takže spirit. Uh, hraj, hrajú sa doma na spirita, na konia. Uh, Kolená mám zodraté. Bol diel o pume a spiritovi. <lýdňujem> to ste mali doma vidieť. Ale predávajú hoci kde také veľmi lacné aj um, chrániče na kolena pre korčuliarov. To sa dosť ide podľa mňa. Áno, áno, určite. Keď sa hráte doma na konia alebo psíkov, no. tak áno. Lego ide, ale teda len s nami, same sa nezahrajú. Inak my doma vôbec nemáme Lego. Ani, ani vôbec nič z toho legoidného sveta, ani to duplo. No. Prečo? Čo ja Mňa to až tak nezaujíma, takže my si to si až to dala? tak neideme. No, Máš pocit, že majú málo? Ne. No a že majú dve dievčatá 4 a 2 roky, telka u nás tiež ide niekedy viac než treba, ale už kašlem na to, neurobím pri nich nič. Respektíve urobím, ale nedá sa napríklad upratať. Na to je tá telka super. A ešte tu máme jeden komentár, že moju dceru milujem, ale to Sandra písala, Nevždy. No, ale nebaví ma, že, že hrať sa s ňou ma k smrti nebaví. Bola som veľmi šťastná, keď začala skladať pucle a hrať Pekseso. way, je v ňom brutálna porážama. Hm. No a teraz prišla fáza hrania príbehov a z toho šaliem. Máme Pekseso lapková patrola, celkom je zložité, To je super, to ju zabaví na dlho. Problém príde, keď dohráme a dcera povie tak, a teraz sa s nimi budeme rozprávať. Mm -hmm. Rozumej, použijeme kartičky s labkáčmi ako postavičky a hráme príbeh. Mm -hmm. Bože, jak ja z toho umieram, lebo ona v tej svojej hlave skoro štvoročnej nevie ešte vymyslieť zápletku, čiže musím ja a trpím. No a keď vidím tú radosť v očiach, jak ju to baví, no tak sa poväčšine prekonám. Takto sú také tie povinné jazdy. Ja, ja, ja som čo? to mal aj s včera. Napríklad, no tak často ona príde s nejakou babikou a že akože, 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 ty, ty si, akože, toto je LK, áno, akože, a toto, a ja som maminka, dobre? A tak sa budeme hrať, dobre? A ty teraz, akože, povieš, že, akože, že, že, že čo tu robíš? Povedz. Čo tu robíš? Dobre. Ja som prišla domov. No, ale my máme výhodu v tom, tom som chcel povedať, že Anička nám presne nalinkuje, že čo Ona nám hovoriť. presne povie, čo máme robiť, kam sa máme postaviť. O, a tak? Akurát, že potom je problém, keď to náhodou neurobíte. Tak Zareagujete zle, je problém, no. Keď sa trošku začnete improvizovať, no tak ako problém, hej. Chcela si niečo hovoriť? Už asi ani nie. Ja som chcel, že dobrú tému sme načali, lebo ide zima. A načali sme aj to, že možno by bolo lepšie sa trošku viacej hrať s deťmi, deťmi, aj keď teda máme na to rôzne názory a teda však sa netajíme tým, že to úplne není naša najobľúbenejšia činnosť, ale nedá sa nič robiť, musíme sa niečo naučiť a pucle a človeče nehnevaj sa bude málo. Mm -hmm. podľa mňa. Musíme na celú zimu. nájsť niečo iné. Presne tak. Potrebujeme nájsť hru, ktorá by nás bavila všetkých. Poraďme si, prosím vás, navzájom. <laughs> je nejaká spoločenská hra, ktorá akože dá sa, že štvoročné dieťa ju zvládne a baví aj rodičov? No dostihy to nejsú. Mm. Veď toto. Ja do, dostihy doteraz neviem hrať. Šach, nič. Sedm, Ša, šach som sa, som sa nenaučila ešte doteraz hrať. Mariáš. To vôbec, to si, čak to sú úplne... To je iný svet hra, to je úplne jak henty. Čo sa to ešte podoba na, na Mariáš, Ten uh, Jurko kamarát to hrá. Ja aj oni, uh, Bridge. A toto čo je? No, podobá, ale aj. No. To sú tak komplikované hry. Však ja hovorím, som sa tu sedmu nevedela naučiť. Bridge, som nevedela bridge je ťažký, no. hm, tak. Aj keď on by ti povedal, že vôbec, no, ja ale ja. on má hlavu inde. No, veď toto. A čiže pre takých ako <laughs> jednoduchších, no poviem, jak <laughs> je, dobre. Jak <laughs> A čo? Ale, po, akože... ale Janko napríklad však hrať vie. Hej, a, ale tebe celkovo idú tie hry, však ja nechápem, jak ty ešte to človeče dokážeš vyhrať, tak to prečo. Ale, dobre, no. ale tak to není len o tom, že čo ty hodíš, lebo, lebo ja som ti hovoril, keď máš viacej pánačíkov, šiek, máš viacej pánačíkov v hre, a teraz hodíš nejak niečo a rozmýšľaš, že, že, že ktorým pôjdeš, tak tam existuje nejaký vzorec na to, že ktorým sa to najviac oplatí. A ja som ti včera, včera som ti povedal, že, že prečo sa nepostaví, že hodila si, kv, hodila si kvietok, rozumej šestku a dala si si panačika na začiatok polička. Potom ďalšie kolo si hodila zase kvietok, čiže šestku a išla si s úplne iným. Uh, úplne iným pandláčikom, hej? A hovorím, že prečo si neuvoľníš to to, to to prvé políčko, že keď hodíš zase šestku, tak budeš mať všetkých v hre. A bola za tebou Anička, vieš? A uh, hovorila si, že čo je pravdepodobnejšie, že hodí uh, slnečko alebo kvietok, aby ťa nevyhodila, vieš? No. Že si chcela ostať na tom kvietku, Áno. na tej šestke, kvôli tomu, aby ťa nevyhodila. Ale tá kocka je hranatá, tá má šesť strán rovnakých. Tam je presne, tam je úplne rovnaké percento možností, že, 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 ktoré ťa vyhodí. Len na tie ostatné, na jednotku, dvojku, trojku, štvorku, peťku sa nikdy nesústredíš. Vždycky sa sústredíš iba na šestku, preto máš pocit, že málo pada. Mm -hmm. Hej? Čiže, že tam, sú, tam, sú, tiež akože veci, nad ktorými vieš rozmýšľať a potom ti to vie pomôcť k výhre. Nekedy nie. Vidíš, na mňa je aj to. Človeče, nehnevaj sa. Komplikované. Ja by som potrebovala presne nejakú takú hru, ako je Človeče, nehnevaj sa akorát kračiu. Už troška rýchlejšie ju máme za sebou. Tak to hrajme s jedným pandrláčikom. Ináč to čo je za slovo, že pandrláčik? <laughs> to sú ešte nejaké ekvivalenty, že figurka, Figúrka. Figurka, myslím, že figurka je správne. Pandrláčik. Čakujem, Možno nám môžeme. dojdu nejaké. Môžeme. <laughs> ešte aj tipy na to, ako to budeme volať. Ako sa volá pandrláčik. Dobre, tak ak by ste mali náhodou nejaký typ. No. na hru, tak ja to potom určite prezdielam cez sociálne siete, aby to videli aj ostatní rodičia, no. ktorí sa v tom takto utápajú, jak my. Sociálnu sieť môžem spomenúť, Triezva má podcast, tam ma viete sledovať, nás, občas tam šupne aj Jančiho bez jeho vedomia. Nie, to už nerobím. Si záležím Instagram len kvôli tomu, aby som sledoval, čo tam dáva. Budem ťa pozorovať. No a môžete si vypočuť všetky naše časti na všetkých našich digitálnych platformách. Môžete, teda úplne našich. kľudne. <laughs> ináč to vám bude trvať asi dlho lebo už ich je tam dosť no, no a čo sme sme aj na Facebooku, nie sme si vypadla z toho tuším uh, Pozor, normálne rozmýšľam, že čo poviem sme na všetkých digitálnych platformách aj na Podmaz.sk, to som chcela povedať mm -hmm. tak, dobre dobre, výborné, sponzorov spomenúť na Nemáme. sakra